Rafiki, unafanyaje? Uliombea? Unasikia uchungu wapi? Wapi? Ches? Eh? Macho. Macho? Machoni, unasikia uchungu? Ah, kwa sababu uko na homa. Kuja, utapata dawa moja. Nami, karibu ninyongwe. Karibu ndege. Eh? Kuja. Unaona? Utapata dawa. Utakunywa maji na dáva. Kuja. Preto sú na ulici, lebo boli odmietnutí. Nemali pre nikoho hodnotu. Kto nemyslí na nich, nikto sa nepýta, kde sú, nikto neplače, nikoho to netrápi, či sú najedení, či nie sú najedení, či majú kde spať, či nemajú kde spať. Vakatým refu a usiku ja leo. Unasiki ja učungu ja mačo. A to je ich najbolesnejšie v ich vnútri. Kudák je svetnutý, nemôže ani rozprávať. Tuende, kva dáva, tuende. Často dostávam otázku, že prečo som tu, pretože som začínal ako diecézny kňaz a teraz, tieto posledné roky, som na misiách. Ten dôvod musí vždy vychádzať z Boha a aj v tomto prípade počúval som to poslanie, ktoré som dostal cez Božie slovo. Odídeš z domu svojho otca a pôjdeš do krajiny, ktorú ti ukážem. Až to rozhodnutie prišlo a bola mi otvorená cesta, že som mohol sa zúčastniť na misii kňazov Matky Terezy. A to bol taký Boží zásah, alebo také Božie vedenie, že som mohol dostať viac a viac toho, čo treba, aby človek na tej misii zvládol, alebo aby si nejakým spôsobom poradil. Som si tak uvedomil, že vlastne Pán Boh ma volá, aby som ten zbytok mojho života zasvetil a obetoval pre chudobných. A tí najchudobnejší z chudobných sú tu v Kenii, tí, ktorí sa nachádzajú na ulici. Sú tam tisíce detí, tisíce ľudí, ktorí sú nevládni alebo chorí a opustení. You do like this and turning. You don't need to smash too much. Matka Teresa vlastne na tom veľmi trvala, aby chudobní mali prístup takisto k tomu posvedcovaniu, ich vlastnému posvedcovaniu na tej ceste k Bohu, že sa nenaplňa iba žalúdok, že sa iba nedáva jedlo, ale toto všetko ide spolu. If you do the same, we'll put inside. Ale stále je to ten symbol a tá prítomnosť vlastne chleba, eucharistického chleba, potom Ježiša. A toho poslania, keď Ježiš povedal, vy im dajte jesť. Okay. Toto v podstate nebolo určené na to, že by sme tu priviezli chlapcov z ulice, ale tým, že sme v subuky sme museli skončiť, do konca roka sme museli skončiť. Tam potom zrazu prišiel nejaký iný projekt, alebo mali nejaký iný projekt. Tak tých, ktorých sme zrazu nemohli priviesť späť na ulicu, tak išli s nami. Tak teraz máme dve izby, máme poschodové postele, máme 4 a 4, takže máme 8. Ale tým, že veríme, že Božia prozreteľnosť nám pripravuje osobne ďalšie miesto, kde budeme môcť postaviť tieto domy, tak potom to pôjde jedno s druhým. Nejde teraz o kapacitu. Prvé, my sme vo fáze, keď ide o tú kvalitu, znamená, že spoločenstvo musí byť dobré. Ďakujem Jezu Kristu. Habari ako? Ok. Mama je tu.
Je to mama, ktorá je opustená. Nežije s mažom, muž ušiel. Tri deti idú priamo po sebe. Takže taká veľká zodpovednosť, aj veľká namaha. No, stále deti potrebujú prať, deti potrebujú jesť veľa, veľa, veľa. Taká opustená mama je v podstate ako vdova skoro. No, že muž keď zomrie, tak aspoň všetci vedia, že zomrel. Tento nezomrel, ten ušiel, tak akurát ju poľutujú, ale asi jej moc nepomôžu. Muži sú trochu takí, že unikajú, utekajú. Možno aj v tej biede, alebo v tom, že nie je tu nejaký sociálny systém. Oni nevedia, ani nemôžu nastaviť tú svoju rodinu, že teraz budú so svojou rodinou, otcovia budú v rodine. Jednoducho idú ako keby za prácou, tam sa niekedy stratia. Takže vidíš akurát spolu ženy a deti, ako bojujú, sa prebíjajú. Tie matky povedia, otec Ivan, pomôžte nám niečo, aby tá moja dcera, ak nebudeme mať niečo jesť, tak ona ujde na ulicu. Una rukam paka wapi? Oju! Mongera! He is giving vision to follow. Don't stuck, don't give up. And to bring the hope and bring the healing for those who are dying on these places. Je taká prax, že školy, ktoré sú blízko pri tom ilegálnom smetisku, tak tie deti prestanú chodiť niektoré do školy a idú robiť toto. V tom zápachu, v tej hnilobe a tom všetkom oddelujú odpad, tie fľaše, si myslia, že už môžu byť ako keby dospelí práve tým, že na tom smetisku dostanú peniaze. Keďže sú väčšinou tínedžeri, tak si kúpia ako keby čo si možno dobre jesť, čo si pijú, majú po ruke, dajú nejakú inú drogu. Oni potom sa stávajú tými trvalými pracovníkmi na tom mieste, toho dumping site. It's a promise. Purity will come and purify this place. Thank you. Thank you, Father. And hearts of many people. I'm very happy the way you bless me. Boh jednoducho zachraňuje svoje deti. Boh sa nikdy nestotožní a nepovie, že takto to môže byť, alebo takto. Boh sa nikdy s tým nestotožní. A on má svoj plán. Takže tuto naši chalani sa snažia robiť čapaty na zajtra. Čapaty používame ako tanier. Bude to pre tých, čo žijú na ulici, tých, čo to najviac potrebujú. Snažíme sa tiež rozlíšiť, že kto potrebuje viac do menej. Všetkých nakrmiť nemôžeme. We shan't love our boys on the street. I'm preparing something for them. With love and with joy. Now, are you beginning to fry them? Yes, this one. Okay. Because in them, to me, in them, I see Jesus. And the moment I help them, I help Jesus. Yes, that's why I love them. Once we were poor, and I understand what it means when someone lacks food, you can still. You can do a lot of things to get food. The moment God sent me here, I love giving food to them because I know the meaning of the word lacking food. Kauko. Áno. Utapáta. Kamau,
prišiel ku nám asi tak maybe, nie, asi 4 mesiace dozadu. A vždy, keď sme ho videli v slame, tak bol plný úsmevu, akokoľvek, aj hoci ťažko kráčal, alebo čokoľvek bolo, bolo pekné počasie, zlé počasie. On bol stále bol usmiatý a s tým vrecom na pleci. Takže Pán Boh to tak používa, že nám prináša naozaj také rozptýlenie. Veľakrát sa smejeme práve kvôli kamo. A keď je čokoľvek, Pán Boh to tak ako keby otočí cez neho. On niekedy nevie, čo sa deje, o čom rozprávame, ale on vstúpi do deja a tak prinesie úsmev, prinesie radosť. Ideálne je, keď tá konzistencia taká, že nevypadáva im dosť tých čapat. Keď sa im trasú ruky, tak je lepšie, keď je to také lepkavé. Lebo veľakrát by to všetko vysypali. You didn't find? Nebolo by to lepšie, že to tak pohodia? Či nám to tak popúčime, či niekto by mohol aj pokrieť. Ja som už myslel, že nech majú tie kúsky, že ono sa to dobre tam. No, že nech ale... vidia tie kúsky. Teda je zbytočná robota nevyšší. Dobre to bude. Že... Kvalitná polievka dovčera s hrachom. Zasa jau. Salt is very, very... OK? Standard. Takže, keď takto navaríme, teda nemáme čas, takže my nevaríme pre našich chalanov, ale z toho im odoberieme, budú mať na večeru. Vlastne, tento areál sa využíva, že niektorí si ho prenajímajú ako na svadby, napríklad. No a po svadbe ostanú tieto fľaše po zemi, my ich pozbierame, poumývame a vlastne dostanú druhú šancu, že chalanom do nich dáme čaj. Tretia šanca, chalani si do nich dajú lep. Takže jednorázové plasty tu neexistujú. Väčšinou berieme, koho sa dá, berieme zo sebou. Niektorí pre istotu ostanú v aute, aby ich to nelákalo, alebo aby sa nám nestratili. A je to pre nich aj taký kontakt, aj také svedectvo pre tých chalanov, čo sú na ulici, že dá sa prestať s tým životom, dá sa prestať brať drogy. Tak je to také fajn, že idú aj chalani. Možno pre nás je to viac práce, je to ťažšie, ale je to dobré. Come defend us and our community, our families battle against all the evil ones. We thank you, Lord Jesus, for you are a faithful and compassionate God. Amen. Let us go. In the name of Jesus. Utúrmie si na dunia zima. Keď ideme vlastne na ten apoštolát a keď ideme priniesť to jedlo, viac menej sme takí vydaní, pretože tam sa dá minimum niečo predvídať. Na dunia zima. Asante, sale mi padre. Mtoto ulikuja kutoka wapi? Leo watoto mingi wadogo. Na rafiki wetu, usiogope ni rafiki. Anafanya picha kwa rafiki ne wana tusaidia. Ayo. Salama. Naendele aje. Sawa. Sawa tu. Enda rafiki. Jesus loves you. Hallelujah. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. Hallelujah. Bam bam bam. Jesus loves you. Hallelujah. Bam bam bam. Jesus loves you. Hallelujah. Bam bam bam. Una vez akutusaidia kuomba. Saba. Tunainua mikono. Tunainua mikono. Ten kontakt s nimi vždy prechádza cez modlitby. Ficha chupa. Ficheni chupa tafata. Kwa sababu roho ya Mungu ni roho ya upendo. Tuombe. Kama tunavio wasamehe na sisi walio tukosea. Usitutie katika kishabishi. Tie stretnutia môžu mať rôzny priebeh a
môže byť niekedy nepredvídateľné, niekedy môže byť nebezpečné, pretože sa jedná o dávanie jedla, keď sú hladní, to správanie je iné. Pole, pole. Buta pata čakula. Buta sumbua maratatu tu meisha. Sava, buta pata čakula. Goja, sahi. Sava. Ficha čupa, ficha čupa. Keď je nejaký taký násilný, že chcú si to utrhnúť, ako vyloženie vyhľadovaný, tak ako keď ako keby nedať poznať, že ich nemáme už radi, no, alebo že sme ich nejako odmietli, alebo že sme ich nejako odsúdili asi takým spôsobom. Pretože to je to, čo oni zakúsili a to, čo je ich stigma na ich srdci, to, že prečo sú na ulici, pretože boli odmietnutí, boli nemilovaní. Mhm. Možno tomu ani nerozumeli, prečo niekedy ich iba vyhodia z domu. Bude tam buď otec, ktorý tak pije, alebo bude to nevlastný otec, alebo zomrie mama, príde tam iná mama a nechce tie deti, tak dá najavo, že bude radšej, keď tam nebudú, tak ten manžel ich vyhodí. Jesu nikitamu, Jesu nikitamu, tu nás je manini, Jesu nikitamu, mučamu, na munguni mučamu, na kwa hiyo bada ya injiri ya leo, tuta imba, tuta... A oni boli tam v tom dome, boli v tej rodine a oni, niekto ich nechcel. Asante pala kwa mafundisho. Mafundisho kidogo, asante. Nashukuru Mungu kwa chakula, kidogo, kidogo, jaribu, jaribu. Deti boli oklamané, oni obvinujú samých seba a pritom nemajú žiadnu vinu. No, oni sú len mnohokrát sú obete. Pre mňa osobne vždy je to nejaká osoba a ak cez lásku Kristovu niečo urobím, nejaké gesto, ak to bude jeden chlapec, ktorému položím ruku alebo ho požehnám, alebo položím hlavu na moje srdce, že všetci to vnímajú, že to sú oni prijatí. Ten priamy kontakt je stále to odkrývanie, že Ježiš prichádza skrytý. Pre nás je to stále tá výzva nájsť toho Ježiša za tým prestrojením, za tým nánosom tej špiny, za tým nánosom toho, čo sa na nich nalepilo na tej ulici, ako sa správajú, ako boli odmietnutí, ako bývali zneužití na ulici. Jednoducho ani nevieš, že ako sa dotkneš niekoho, alebo niekoho sa dotkneš a čo to v ňom vyvolá. To znamená, že ten znak toho objatia je zároveň tá náruč otca, ktorá objíma všetky tie deti. A oni to vnímajú. A to im stačí. My opinion about Father Evans, he's a great man of God, and he has a heart to help, and especially the boys who entered into drugs. I like his work, I like his passion, I like who he is, I like his heart. He's the right person, and that's why as Rapids Camp we're going to give him a land to build. Tento pán je, volá sa William, on sa rozhodol nám podarovať pozemok. To chcú urobiť z vďačnosti za to, ako Pán Boh žehná jeho rodinu. A mal taký plán, že to bude nejaký taký domov pre deti, ktoré sú opustené, alebo to bral ako takú Božiu prozreteľnosť, že to, čo chcel urobiť,
zrazu urobí niekto iný, ale bude to vlastne cez jeho srdce a Boh to vidí. Takže sme vystúpili na vrchol tohto pozemku, ktorý ešte pokračuje ďalej až ku tejto hore. No a odtiaľ tu máme ten krásny výhľad. Toto je vlastne pozemok, ktorý ide dole. A by sa to potom presne vykolikovalo, asi ako to pôjde. Je môj prvý kontakt, ktorý som mal tu s deťmi z ulice. Keď som išiel s jedným pátrom, ktorý mi obul čižmy a povedal, tak ideme teraz do toho slamu. Ja on však nepršalo. Uvidíš, tí, ktorí sme potrebovali dosiahnuť, boli uprostred toho smetiska. Som sa zabárali. A sme tam prešli, aby sme, tí, ktorí sú najvzdialenejší, aby sme mohli byť oslovení. Tak si pamätám, že vtedy ja som nevedel hovoriť švahili, lebo to bol ako prvý deň. Bol iba ten jazyk lásky, dá sa povedať, ako matka Teresa hovorí. A potom tak spontánne, ako ten chlapec, tak položil hlavu a tak som akurát ho objal, tak som pritulil. A vtedy som vnímal, že aj to otcovstvo, aj to kňazské, ktoré každý muž nejakým spôsobom má, je niečo veľmi dôležité, čo teraz naplňa to srdce toho dieťaťa. Ďakujem týmto deťom a tým chlapcom, ktorí mi pomáhajú, aby aj to moje kňazské srdce a to kňazské otcovstvo, aj takéto otcovstvo, kde on pocíti nejaké to objatie, takú blízkosť niekoho, kde je tvoj priateľ a ako tvoj otec, že oni sú tí, ktorí mi v tom pomáhajú. Takže deti ulice sú pre mňa poklad. Čo v podstate tento svet hľadá, je to v otcovi. My sa potrebujeme vrátiť k Bohu. A nájsť práve to otcovstvo, tú lásku. Že Boh nie je niekto, kto má ide byť. Nie je policajt, nie je krutý. Musí sa na kidole. Musí sa na kidole. Dáva. Kidogo keti. Taký kantáno. Badaj. Ale je to otec. No. Ako keby to rozpomenúť je sa na to, že v dome môjho otca je veľa tých, ktorí sú tam a majú všetko dostatok. Počínala bába, nala moana, nala rohom taká tifu. Butu bariki mungu vetu, si synača. Nemôže to jesť, lebo to je tvrdé. Ako pre neho to je tvrdé, nemá zuby. Kvánza. A preto ich privedieme do toho centra, alebo čo my jeme, oni jedia. Čo oni jedia, my jeme. Z čoho sa my tešíme, oni sa tešia. Čo nás trápi, ich trápi. Čo ich trápi, nás trápi. I was helping to make this bread so sweet. I didn't know it will be so sweet like this. So I say thank you for father teaching us how to cook it. Father, please show me chords of It's tune? Yes, it's well tuned. It's well tuned. To je na slovenská pesnička, ale asi taká medzinárodná. Našiel som cestu do radosti, našiel som cestu do raja. Kráčame spolu ty a ja. Aleluja.
have seen something.